Obec Prusy s nadmorskou výškou 230 metrov nad morom vznikla pravdepodobne usadením zajatých keltských Prusov Boleslavom Chrabrým, poľským kráľom, približne v roku 1000. Prvýkrát sa obec písomne spomína v roku 1208 ako Villa de Prus. Neskôr sa stala poddanskou obcou Uhrovského hradu. Kráľ ju aj s pánstvom dal za zásluhy v bojoch poľskému šlachticovi Stiborovi zo Stiboríc. Od neho pánstvo Kúpov získala v roku 1419 rodina Stolockých. V roku 1501 predávajú Prusy Stolocký pod Manickovcom a Prusy sa stávajú súčasťou Bánovského pánstva. V roku 1835 odkupuje Prusy od majiteľov Bánovského pánstva Ileš-Házijovcov barón Juraj Sinaj, obchodník gréckeho pôvodu. Sinajovci vlastnia Prusy až do roku 1900, keď posledný vlastník pánstvo rozpredáva. V obci sa nachádza klasicistický kostol z roku 1904.